Blíži sa leto a preto považujem niečo povedať o nástrahách vlastne slnečného žiarenia, ktoré na jednej strane nám zlepšujú náladu, pohybujeme sa v krásnom slnečnom prostredí, ale na druhej strane tie slnečné lúče pôsobia agresívne nielen na našu tvár, ale na naše celé telo. Ale my ako ženy sme možno najcitlivejšie práve na zmeny, ktoré sa týkajú našej tváre. A tvár ako taká od 20. roku života stráca elasticitu a stráca elastín a kolagén a postupne aj životným štýlom a prostredím sa objavujú známky stárnutia, ktoré sa nám nepáčia. No a leto je v dôsledku slnečného žiarenia ešte tá agresívna zložka. Slnečné žiarenia rozdeľujeme podľa rôznej vlnovej dĺžky a slnečné žiarenie alebo ultrafialové žiarenie kategórie, dajme teda to Ačko, má skoro 95 vlnových dĺžok a je to žiarenie agresívne, pretože preniká aj do hlbších vrstiev kože, čiže pod dermis. A preto všetky tie negatíva, ktoré vyvoláva, sú potom ťažšie znášané a výraznejšie sa prejavujú, ako keď je UV žiarenie, ktoré označujeme pod Bčkom. A tu treba povedať, že tá dlhá vlnová dĺžka, tie lúče sú tak agresívne, že oni sú schopné napríklad, že niekto by povedal, že opalujem sa cez sklo, pretože oni aj cez sklo prenikajú. Nakoniec to Bčko, to je zase žiarenie, ktoré cez sklo nepreniká, ale je schopné takisto nám poškodzovať nie hlboké vrstvy, tie povrchovejšie, že okrem toho, že vznikajú rôzne zmeny na koži, tak napríklad sú záznamy, kde sa eviduje, že dokonca toto UVB spôsobuje aj glaukom na šošovke oka. Čiže a takisto také zmeny, ktoré sú typu melanocitárnych hnévov, čiže viditeľné zmeny a škvrny na koži, aj keď tá vlnová dĺžka je nižšia. A aj keď sme začali hovoriť o lete, musím spomenúť aj tú zimu, že človek si myslí, ale keď sme aj na lyžovačke, prídeme opálení, ale tu je zase dôsledok toho, že napríklad sneh a štruktúra snehu ako takého so slnečnými lúčmi tiež to žiarenie zintenzívňuje. Čiže nie len v lete by sme sa mali chrániť, ale aj v zimnom období. Naša pokožka a pleť teda môže byť poškodzovaná nielen slnečnými lúčmi, ale žijeme v období pretechnizovanom, kde človek dlhé hodiny strávi pri počítači, pri tabletoch, čiže aj žiarenie z mobilu. Je dokázané, že naozaj tie dlhé hodiny strávené pri tom nám spôsobujú alebo teda urýchľujú to stárnutie. Každý človek je iného typu a závisí to od farbiva melanínu, že máme, podľa toho sa rozdeľujú aj rasy, že máme čiernu, červenú, hnedú a bielu rasu. Čiže to je zase v závislosti aj od toho. No a potom musíme si uvedomiť, že v akej krajine sme, kde určite v Afrike je to slnko iné, ako keby sme išli na dovolenku, vymyslím si, do Viedne alebo niekde do hôr v Rakúsku. Ale dôležité je, že musíme si my vedieť povedať, že ja som teda tá, čo je blečia tá koža, menej melanínu. Keď je ten človek blečí, tak musí si vybrať ten ochranný, teda opalovacie krémy s vyšším ochranným faktorom. To bude človek, teda ten bielo koží, svetlo koží, tak naozaj by som použila až ten najvyšší faktor.
A potom postupne, ako ten človek sa opáli, jak sa tá pokožka zmení, by som potom ten faktor znižovala. A to číslo toho faktoru je to, že teda vidíme podľa typu, aký je to človek, tak si to vyberá a to číslo znamená, že koľko hodín ten ochranný faktor pôsobí. Lebo tu treba zobrať si aj individualitu toho človeka. Že to závisí aj od toho, že povedzme niekto má, čo sa týka kvality pokožky, že tá pokožka je taká hrubšia, hej. Zase niekto má sklon, že sa objavujú rôzne znamienka, zase vekom tie znamienka pribúdajú. Áno, niekto má iný metabolizmus, závisí aj od toho, koľko ten človek, ja neviem, jak sa aj stravuje, aký má životný štýl, to všetko ten organizmus v sebe dá najavo. Aj pri tom opalovaní. Každé to SPF, teda, jak je znázornené, že má to rôznu inú dĺžku teda pôsobenia. No a potom by som určite pozrela, že čo, aké komponenty to obsahuje a pozrela si, že či náhodou nie je tam taká zložka, na ktorú ten človek je alergický. Napríklad ľudia, ktorí majú ríšavé vlasy a to sú takí viac bielokožci, tak majú takú pehami ako keby posypanú pleť, ale OK, to je taký typ. Ale naozaj, že vekom, či chceme alebo nie, a takisto každoročným opalovaním tá koža sa nejakým spôsobom musí prejaviť a reagovať na tie dávky slnečného žiarenia. A treba z tej hyperpigmentácie robia práve to ultrafialové tej nižšej vlnovej dĺžky. Tie, čo neprenikajú cez sklo, ale v dôsledku tej hyperpigmentácie to zhoršujú stav. A preto ľudia, ktorí majú nejaké pigmentové škvrny, alebo znamienka, alebo z tých škvrn musím spomenúť, to sú tie amelanocitárne alebo melanocitárne névy, ktoré proste sa objavia, nevieme jak, ale sa objavia opalovaním a keď sa to nekontroluje a ten niekto, kto sa nebude natierať, nebude si to chrániť, tak tie znamienka sa môžu zvrhnúť, môžu malignizovať a môžu vyvolať dokonca onkologické ochorenie kože. Srdečné opálenie, no myslím si, že určite, že keď si dáme na hlavu ako ochranu nejaký klobúk, prispôsobíme sa faktoru typu pokožky, nášho nastavenia organizmu, budeme dostatočne piť a v rámci toho faktora, toho čísla, ktorý nám určuje vlastne ako dlho tá ochrana vydrží a budeme sa toho držať. A nie to, že my sa natrieme raz a celý deň nič. Odporúča sa asi 2 hodiny predtým, jak sa my ideme slniť, sa ponatierať. A potom by sme mohli teda predísť a byť bezpečnejšie a v spokojnosti opálení. Čiže nielen aplikácia, ale aj reaplikácia je veľmi dôležitá. Špeciálna starostlivosť určite v lete je naša starostlivosť o organizmus úplne iná. My sa musíme aj chladiť a to je všetko starostlivosť o tú našu kožu, lebo keď to nebudeme robiť, tak budeme červení, spotení. Hej? Čiže to sú také základné hygienické, plus teda stále apelujem, či to je studený čaj, alebo chladené nápoje, možno lepšie voda a nie bublinka, lebo tie zase majú rôzne zloženia zo strany minerálov, hej. No a takisto teda hovorím to viacnásobné sprchovanie, natieranie. Takisto večer, keď prídeme, zase by som dala nie ten ochranný faktor, ale krémy po opalovaní a tiež podľa toho to sú tiež rôzne typy, rôzne druhy krémov, že aplikujem taký krém, keď som zhorená alebo červená iné, ako keď to ide prirodzene takým hnedkavým spôsobom. Takže aj tie krémy po opalovaní majú rôznu silu a aj tie by som zvolila podľa toho.